Viete, kde si vyberiete naozaj kvalitné potraviny? Na západe. Na západe Bratislavy. Pretože v nákupnom centre Bory Mall na západe Bratislavy otvorila Bila svoju najmodernejšiu prevádzku. Návštevníci v nej nájdu okrem tradične kvalitných potravín aj množstvo noviniek. Poďme sa ich však najskôr spýtať, čo im najviac chýba. Dobrý deň, máte minútku? Ježiš, nie. Nemám, viete čo, ponáhľam sa. Nie, ja sa ponáhľam. Ľudia nemajú žiadne minútky a platí to najmä pri strave. A práve preto Bila otvorila svoj prvý minútkový pult. Každý návštevník si môže vybrať z lahôdok pripravených z čerstvých surovín. Máli sa, stačí prejsť len pár krokov k pultu s hotovými jedlami. Veď na čo strácať čas varením? Teplé jedlo si nechajte zabaliť a potom prekvapte rodinu skvelou večerou. Veľmi oceňujem, nemusím doma variť. Hlavne je to teplé, človek si nemusí brať nejakú suchú bagetu, studenú. Vám to urobia na počkanie, vidíte, čo vám dali, ako to urobili. Veľmi sa mi to páči, budem to využívať pravidelne. Jo, je to výborný. V Novej Bile je všetko vymyslené pre zákazníka. Môže si nechať namiešať vitamínmi nabitý zeleninový či ovocný šalát vo vobare. Alebo si vyskúšať našu čerstvú novinku. Morské ryby, krevety a ďalšie gurmánske špeciality chladené na ľade. To všetko za asistencie ochotného a vyškoleného personálu. Tradične vysoká kvalita potravín je tak prístupná naozaj všetkým. Stačí si len vybrať. Presne podľa svojej chuti.